V dnešnom videu sa pozrieme na to, aké rozdiely sú medzi vitamínmi na báze potravín a syntetickými vitamínmi. Srdečne vítam všetkých, tu je Zohard. Syntetické vitamíny sú výborné na riešenie krátkodobých problémov, napríklad na detoxikáciu, ale určite nie sú vhodné na dlhodobé doplňanie vitamínov. Napríklad, ak chceme predchádzať problémom, ak chceme zabezpečiť nášmu telu potrebné mikronutrienty. Ak vezmeme do ruky nejaký produkt a na etikete je napísané, že obsahuje 100 mg tohto vitamínu, 500 mg tamtoho, môžeme si byť istí, že ide o syntetický prípravok. Ľudia majú zvyčajne tendenciu doplňať vitamíny syntetickými prípravkami preto, lebo sú jednak lacnejšie a jednak sa zdá, že s nimi môžu prijať väčšie dávky vitamínov, čo však žiaľ vôbec nie je pravda. Vitamíny sa v prírode vyskytujú v komplexnom systéme v kombinácii so stopovými prvkami, kofaktormi, polyfenolmi, enzýmami a inými vitamínmi. To je veľmi dôležité preto, lebo keď konzumujeme syntetický vitamín, príjmame len určitú časť tohto komplexného systému, ktorý je zložený z viacerých prvkov, čo z dlhodobého hľadiska spôsobuje nerovnováhu v súvislosti s daným vitamínom, pretože naše telo využíva jednotlivé zložky daného vitamínu v rôznych kombináciách na rôzne procesy, ktoré prebiehajú v organizme. Náš organizmus napríklad nepotrebuje len kyselinu askorbovú, ktorá je vonkajšou vrstvou vitamínu C, ale aj flavonoidy, enzymy, vitamín K, ktoré sú v prírode súčasťou vitamínu C, no v syntetickom vitamíne C sa tieto látky nenachádzajú. Syntetický vitamín je v podstate znamená, že umelo vytvorený produkt alebo výsek. Zvyčajne tvorí len 10 až 20 z pôvodného vitamínu. Syntetickým vitamínom často chýbajú dôležité enzymy, takže naše telo musí vytvárať vlastné enzymy, aby ich dokázalo efektívne a správne využiť. Čím viac zaťažujú náš tráviaci systém v porovnaní s vitamínmi na báze potravín, na ktoré vám hneď poviem niekoľko dobrých a konkrétnych príkladov. Existuje už množstvo výskumov, ktoré dokazujú, že syntetické vitamíny vo veľkých množstvách sú toxické, ba dokonca niektoré z nich boli spájané so vznikom nádorových ochorení, napríklad beta-karotén a vitamín E. Takže keď v správach počujeme, že nejaký vitamín spôsobuje rakovinu, mali by sme si uvedomiť, že ide o syntetické vitamíny, ktoré sa vyrábajú umelo, napríklad z ropy, kukuričného škrobu, kyseliny sírovej alebo z uhlíkových derivátov. Takže z takých látok, z ktorých vitamíny nikdy neboli prítomné ani v minimálnom množstve. Tieto štúdie, ktoré sú uvedené v správach, tiež jasne potvrdzujú, že umelé vitamíny nemajú z dlhodobého hľadiska veľmi dobrý vplyv na naše telo. Samozrejme, nie je to tak, že všetky syntetické vitamíny sú toxické. Predstavujú problém predovšetkým vtedy, a ich užívame dlhodobo, teda niekoľko mesiacov či dokonca aj celé roky. Na doplnenie vitamínov sú tu predovšetkým tie prípravky, ktoré sa vyrábajú z rôznych rastlín, odstránením tekutiny, následným rozomletím na prášok a vložením do kapsul. Tieto už určite predstavujú lepšiu kategóriu v porovnaní so syntetickými, umelými vitamínmi. Po druhé, existujú aj tie koncentrované potraviny, dokonca aj bežné jedlá, ktoré majú zo svojej podstaty vysoký obsah vitamínov. Najlepšími zdrojmi vitamínu A sú tresča pečeňový olej, ktorý je dostupný v kapsulách aj v tekutej forme a tiež jedla z pečenie. Najlepšími zdrojmi vitamínov skupiny B sú pivovárske kvasnice, ktoré sú dostupné aj v práškovej a tabletovej forme. Pečeň, maslo a vajcia. Spomedzi doplnkových prípravkov je to čerstvé, čisté materské žele. Vitamín C môžeme doplniť koncentrátom z aceroly a bobúľca mukamo. Tieto sú dostupné vo forme kapsúl, zvyčajne s rakitníkovou šťavou, šípkami, kyslou kapustou a bobuľovým ovocím. Bohužiaľ, neexistuje žiadna prirodzená koncentrovaná forma vitamínu D, ktorú by sme mohli konzumovať ako jeho náhradu vo veľkom množstve. Takže v skutočnosti zostáva len slnečné svetlo ako dlhodobé riešenie. Najlepšími zdrojmi vitamínu E sú zdrojom je olej z pšeničných klíčkov. Dennou konzumáciou 1 až 2 poliekových lyžic oleja z pšeničných klíčkov pokrieme dennú potrebu vitamínu E. Na zvýšenie hladiny vitamínu K2 sú veľmi dobré maslo, syry a kyslá kapusta, zatiaľ čo na vitamín K1 sú vhodné kričokveté zeleniny, listová kapusta, brokolica a ružičkový kel. Okrem toho existuje niekoľko takých doplnkových potravín, ktoré nie sú len dobrým zdrojom niektorých vitamínov,
ale v koncentrovanej forme obsahujú aj množstvo ďalších látok, čiže aj pri veľmi malom množstve ich konzumácie môžeme prijať pomerne veľké množstvo prírodných vitamínov, pečeňové jedlá a vnútornosti, čisté mateřské žele, peľ, mikroriasy, pšeničná tráva, jačmenná tráva, moringa, goji bobule, maca, chia semienka, acai bobule a ďalšie. Ďakujem za tvoju pozornosť. Dúfam, že toto video bolo užitočné. Prajem všetkým dobré zdravie. Stretneme sa v ďalšom videu. Dovtedy nech je zdravie s tebou.